Na začiatku tatranskej osady Štrbské Pleso privíta motorizovaného návštevníka penzión, pri penzióne parkovisko a hneď vedľa neveľké, ostrovčekmi pokryté jazierko. Mnohí zaparkujú, pozrú si nádhernú panorámu Tatier a zaváhajú. Už sme snáď pri tom známom jazere? Je akési malé, zarastené, nepekné. Na tabuli si prečítajú názov, no i tak sa radšej pozrú do mapy, opýtajú sa domácich a obyčajne idú ďalej za skutočným Štrbským plesom. My však dnes ďalej nepôjdeme. Ostaneme práve tu a nahliadneme do čistej vody nezvyčajného jazera, ktoré vôbec nie je také plitké, ako sa zdá, a ostrovčeky na ňom, vďaka človeku, vlastne plávajú. Je tomu asi 10 000 rokov, čo ustúpila posledná doba ľadová. Teplota stúpla, v Tatrách sa roztopili ľadovce. Ostali po nich len neklamné znaky. Typicky vymodelované doliny do tvaru písmena U, ktoré naznačujú obrovskú modelačnú silu a hrúbku niekdajšieho ľadovca, haldy kamenia, čiže tzv. morénové valy, a tiež asi najmilší pozostatok jazerá. Spočiatku boli jazerá celkom pusté, len trblietajúce sa hladiny v mori kamenia. Ako sa však ďalej klíma otepľovala a vegetácia stúpala do vyšších nadmorských výšok, mnohé nižšie položené jazerá začali zarastať. Postupne ich zanášala splavovaná zemina, spadnuté lístie, pováľané stromy. Na prehriaté plitké dno sa uchytili mokraďové rastliny. Vodnú hladinu zatiahla rašelina a neskôr na takto pripravenú plochu nalietli semená krov či stromovej vegetácie. Jazerá prechádzali prirodzeným procesom zazemňovania. V Tatranskom národnom parku sú desiatky takýchto jazier. Ostali po nich len švachtajúce rašeliniská, vyznačujúce sa mnohými zvláštnymi rastlinnými druhmi. Aj v okolí jazera Štrbské Pleso leží v terénnych jamách, ukryté medzi stromami, niekoľko zarastajúcich močarísk. Obyvatelia podhorských obcí ich tu výstižne pomenovali mozgroviskami. Časť z nich dodnes napája svojimi presakmi Štrbské Pleso, časť doplňa niekdajší potok Mlynicu a posledná časť tvorila samostatnú kaskádu tiahnúcu sa od súčasného hotela Patria až pod križovatku, ktorou odbočíme na Podbanské alebo Starý Smokovec. A práve jedným z tejto kaskády v 19. storočí ešte pod názvom Nakládske mozgrovisko bolo i nové Štrbské Pleso. Nakládske mozgrovisko nebolo ešte celkom zarastené.
Aj keď väčšiu časť už pokrývala kosodreviná kry, v strede ešte presvítala vodná hladina. Mala asi 30 až 40 metrov v priemere. Nestihla zarásť pre značnú rozlohu pôvodného jazera a tiež jeho pomerne veľkú hĺbku. Čo sa teda stalo? Dokončenie Košicko-Bohumínskej železnice koncom 19. storočia znamenalo nárast turistického ruchu v Tatrách a tým aj urbanizáciu územia. Osada Štrbské pleso začala vznikať predovšetkým okolo jazera Štrbské pleso, no keď tu v roku 1896 vyviezla hostí prvá zubačka, výstavba sa rozrástla a na rad prišiel i južný breh Nakladského mozgroviska. V roku 1905 tu vyrástol prvý hotel, nesúci meno po majiteľovi pozemku Móri. Výstavbu hotela však predchádzal ešte iný stavebný ruch. Na susediacom rašelinisku dal majiteľ vyrezať nárast kosodreviny, na najnižšej odtokovej časti niekdajšieho jazera nechal postaviť hrádzu a odklonil sem časť potoka Mlynica. V takto vzniknutej priehrade zakrátko stúpla voda o necelé 2 metre a v roku 1900 tu vzniklo jediné umelo rozšírené jazero Tatier, Nové Štrbské pleso. Jazero bolo s pestrením. Dalo sa po ňom člnkovať, v zime korčuľovať a vplyvom silného prietoku potoka Mlynica v pôvodne hnedej rašelinovej vode okamžite vznikli výborné podmienky na zarybnenie a rybolov. Len s jedným stavitelia nepočítali. Zaliata rašelina odmietla tolerantnosť k rozmerom človeka. Už po niekoľkých málo rokoch sa začala odtrhať od podložia a stúpať ku hladine. Vznikali prvé ostrovčeky a jazero začalo opäť, možno ešte intenzívnejšie zarastať. Zaplavenie však prinieslo i niečo iné. Vytvorilo jedinečnú možnosť sledovať reakcie jazera priamo pod vodnou hladinou. Preskúmať prebiehajúce procesy, pochopiť súvislosti, využiť čistú vodu v prostredí, ktorého dohľadnosť nepresiahne v prirodzených podmienkach rašeliniska pol metra. Zanorme sa preto spolu do hlbín. Nazrime do tajomných, neustále sa meniacich rašelinových zákutí a nadýchajme sa vône dobrodružstva a poznania. Predovšetkým sa nedajme oklamať zdanlivo malými rozmermi ostrovčekov. To, čo trčí nad hladinou, je len povestný vrchol ľadovca. Rašeliník je jednoduchý mach, ktorý má zvláštnu schopnosť. Neprerušovane rásť nahor, zatiaľ čo jeho spodná časť rovnako rýchlo odumiera. Na vodnej hladine obrastá vývraty aj vegetáciu, pre ktorú vlastne sám najskôr vytvorí podmienky a celú odumretú vrstvu potom vlastnou váhou stláča pod seba a zhutňuje ju. Za tisíce rokov vrstva narastá do úctihodnej hrúbky a preto ostrovčeky v Novom Štrbskom plese nezriedka dosahujú hrúbku i 5 metrov. Rašelina je pomerne kompaktná. Jej súdržnosť ešte znásobuje spleť konárov a koreňov, teraz zlovesne otrčajúcich pahýle do vodného priestoru.
Steny rašeliny padajú kolmo do hĺbok. Odtrhy vytvárajú hlboké priekopy, veľké previsy, diery, jaskyne. Pod ostrovčekmi sa černie labyrint chodieb vedúcich do tajomného neznáma. Bizarnosť prostredia a tvarov je pozoruhodná. Hry svetla, tmy, príjemných a nepríjemných pocitov, napätia. Rašelina stúpa ku hladine vďaka svojej prirodzenej schopnosti plávať a tiež vďaka plynom vytvoreným pri rozkladných procesoch. Takýmto plynom je predovšetkým metán. Hrubá vrstva nepustí bublinky plynov ku hladine, uväzní ich vo svojom vnútri ako špongia a tým sa jej vztlaková sila časom zmení. Rašelina začne byť schopná vyniesť zo sebou ku hladine aj ťažšie predmety, ktoré obsahuje. Napríklad vodou nasiaknuté drevo či kamene. Odtrhá sa v oslabených, dávno ponorených vrstvách, ktoré už pravdepodobne práve vďaka týmto rozkladným procesom začínajú byť menej kompaktné. Ostrovčeky obyčajne voľne neplávajú. Rašelinová vrstva je smerom ku pličinám tenšia, prepletená niekdajšími vývratmi a previazaná koreňmi s morénovým podložím. Ostrovčeky preto z tohto smeru často pridrží. Ak sa predsa len časť rašeliny vplyvom prúdov, ľadu a kolísania hladiny celkom odtrhne, menší kus dopláva časom ku výtoku, väčší sa zasekne v hĺbšej časti jazera. Alebo sa veľký kus nedokáže vymaniť z objatia pličieho okolia. Oproti pôvodnému stavu je dnes rašeliny v jazere menej. Ostrovčeky boli po 10 ročia odstraňované najrôznejším spôsobom. Boli zaťažované kameňmi, splavované dole výtokom alebo vyťahované za pomoci potápačov traktorovým navijákom. Ba údajne boli vyskúšané i výbušniny. Všetko však bolo márne. Odlupovali sa ďalšie a ďalšie. A tie zaťažené aj s kameňmi opäť vyplávali. Problematiku ostrovčekov teraz na chvíľu odsuňme do úzadia a preskúmajme ostatné zaujímavosti jazera. Strmým zrázom klesáme do hlbočiny. Netrvá dlho a dosadáme na zabahnené dno. Ledva na seba vidíme, ručička hĺbkomeru ukazuje 9,5 metra. Aké môžu mať sedimenty hrúbku? Prebúdza sa v nás zvedavosť. Veď je tu na sebe uložených vlastne celých 10 000 rokov. Ruka zapadá do bahna úplne ľahko, preto sme si na meranie priniesli provizórnu sondu. Na najhlbšom mieste ju pomaly zasúvame do sedimentu. Nastavujeme ďalší a ďalší dielec, objaviteľské vzrušenie narastá. Hrot preniká tisíce rokov do minulosti, až konečne po 5 metroch naráža na tvrdšiu vrstvu jazerného piesku. Netreba veľa výpočtov a môžeme bilancovať. Pôvodné jazero dosahovalo najväčšiu hĺbku minimálne 13 metrov a priemerný prírastok usadenín je 0,5 mm ročne. Ale pozor, priemerný prírastok je len údaj orientačný. Čím je totiž jazero vo vyššom štádiu zazemnenia, tým viac sa aj proces zanášania zrýchľuje. To znamená, že v súčasnom období je každoročný prírastok usadenín niekoľkonásobne vyšší. Keď sme konštruovali sondu, mali sme ešte jeden zámer.
zmerať pôvodnú hrúbku rašeliny v jazere. V zápätí preto vystupujeme o 4 metre vyššie na hlboko zvrásnenú plošinu. Vznikla pravdepodobne ako pozostatok po odstránených ostrovčekoch. A práve tu zapichujeme sondu ešte raz. Tentokrát sme však dno nedosiahli. Sonda vošla 7,5 metra do hĺbky a neboli sme na spodku. Znamená to, že hĺbka pôvodného jazera bola i v tomto mieste rovnaká, len proces zarastania, ktorý logicky prebieha od okraja do stredu jazera, tu už prebehol. A celková hrúbka rašeliny pred zaplavením tu bola neuveriteľných 10 metrov. Z hlbočiny stúpame opäť do pličín. Po ceste narážame na pstruhov potočných, ktoré labyrint chodieb a tiene rašelinových ostrovčekov často využívajú ako svoj úkryt. V jazere sa už udomácnili a vďaka prítoku potoka Mlynica sa tu dokážu aj zdarne rozmnožiť. Zimné podmienky v nadmorskej výške 1320 metrov však dokážu prežiť len najvitálnejšie jedince. Tie, čo neprežijú, splaví každú jar prúd do hlbších častí jazera. Mŕtve telá obalia plesne a zakrátko z nich nezostane vôbec nič. Dokončí sa kolobeh života. Pličiny tvoria 2/3 plochy jazera. Jednotlivé zátoky však vôbec nie sú rovnaké. Južná, prírodným podmienkam v tejto nadmorskej výške bližšia zátoka je ešte úplne pustá. Takmer bez náznakov života. Za 100 rokov od zaplavenia len bahno a pozostatky minulosti. Naproti tomu, prítočná severozápadná zátoka je ďaleko úživnejšia. Darí sa tu riasam, vodnej vegetácii, drobným živočíchom. Živiny z presakov a drobných prítokov sú evidentné. Množstvo potravy často priláka aj našich známych pstruhov potočných alebo kačice. Úplne na okraji, takmer po celom obvode jazera, narážame na husté porasty ostrice. Vitalita ostrice a jej razantnosť pri obsadzovaní nových lokalít nás iba znovu utvrdzujú v presvedčení, že z geologického hľadiska prebehne len zlomok sekundy, pokým jazero znovu nezarastie. Ak ho človek, medzi tým, opäť neobnoví. Prezreli sme si celé jazero a uvedomujeme si ďalšiu zaujímavú skutočnosť. Umelé rozšírenie a sprietočnenie jazera spolu s miestnymi vplyvmi a tiež zmenami globálnejšieho charakteru vytvorili podmienky na príchod druhov, ktoré sa v týchto nadmorských výškach predtým ešte zrejme nikdy nevyskytovali. Môžeme ich považovať za akési bioindikátory zmien úživnosti prostredia. V plytkej vode severozápadnej zátoky totiž nachádzame vysoké vodné rastliny vlastne prvýkrát. Sú to pravdepodobne dve formy červenavca maličkého. A hneď v množstve, ktoré jasne naznačuje nielen rozmnožovaciu schopnosť týchto druhov, typických pre ďaleko nižšie oblasti, ale predovšetkým vhodnosť tunajších životných podmienok. Je možné, že Nové Štrbské pleso je vôbec prvé, kde sa menšia z týchto foriem v Tatrách nad 1200 metrov doteraz aj vyskytuje. Pri tejto príležitosti si spomíname napríklad aj na hlúčik dospelých a celkom vitálnych plotíc, na ktoré sme pred niekoľkými rokmi natrafili v spleti konárov pod jedným z ostrovčekov.
druhu, ktorý v Tatrách obsadil zatiaľ len ďaleko teplejšie a uživnejšie štrbské pleso. Dnes ich nevidíme, preto v tomto prípade možno išlo len o ľudský výstrelok, no je tiež možné, že je len otázka času, kedy sa i tu plotica prirodzene rozmnoží. Dochádza nám vzduch a tak pomýšľame na návrat. Cestou obchádzame ešte plávajúci chumáč rašeliny a narážame na drevené hradenie. Vyliezame na breh, no myšlienky ostávajú stále vo vode. Nútia rekapitulovať, hodnotiť. Dávna minulosť sa premieta pred očami, nezvyklosť rašelinového prostredia vyvoláva množstvo myšlienkových pochodov. Na základe poznaného sa vynárajú ďalšie otázky. Predstavivosť pracuje na plné obrátky a myseľ nechtiac zabieha na najznámejšie rašelinisko Tatier, tajomné a nepreskúmané slepé pleso. Ale o tom už možno niekedy na budúce.